Uvažujete nad tým, že by ste sa zúčastnili kurzu prezentačné zručnosti a retorika? Potom možno patríte do skupiny ľudí, ktorí si veľmi uvedomujú, že prezentácia, retorika alebo komunikácia všeobecne patrí medzi zručnosti, ktoré v našom živote potrebujeme v podstate na dennodennej báze. Možno to na prvý pohľad tak nevyzerá, ale presvedčiť niekoho, odkomunikovať svoj postoj, myšlienky, porozprávať niekomu svoj príbeh z dovolenky, to všetko je určitá forma prezentácie, retoriky alebo komunikácie. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že máme dve skupiny ľudí. Tá prvá skupina ľudí, o tej by sme mohli povedať, že sú od prírody nadaní a svoju schopnosť prezentovať, komunikovať, nejakým spôsobom dávať navonok svoje myšlienky, nemusia nejakým spôsobom vylepšovať. Na druhú stranu je tu ale podstatne väčšia skupina ľudí, ktorí si nejakým spôsobom uvedomujú, že prezentácia a komunikácia je pre nich dôležitá, ale taktiež si uvedomujú, že by niečo potrebovali vylepšiť. No a to niečo sa môžete dozvedieť a naučiť na kurze prezentačných zručností a retoriky pod mojim vedením. Možno na úvod dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a prednášaniu, kurzom, workshopom, tréningom prezentačných zručností sa venujem už takmer viac ako 20 rokov. Pokiaľ sa rozhodnete pre kurz prezentačné zručnosti a retorika pod môjim vedením, čo vás môže očakávať alebo s čím sa v kurze alebo workshope stretnete? Samozrejme, je veľmi ťažké vymyslieť niečo úplne objavné, čo by sa napríklad v niektorých iných kurzoch, ktoré sú zamerané na rozvoj prezentácie, retoriky alebo komunikačných zručností, neobjavilo. Preto by som povedal, že štandard je niečo, čím nič nepokazíme. Určite sa na workshope budeme rozprávať o tom, čo je dôležité mať na mysli, keď si prezentáciu pripravujete. Budeme rozprávať o tom, ako si pripraviť podklady pre vytvorenie PowerPointovej prezentácie, pokiaľ ju vo svojej práci používate. Budeme sa rozprávať o príprave miesta, času a spôsobu, ako prezentovať. Budeme diskutovať o technikách, o metódach, ktoré robia dobrú prezentáciu, dobrou prezentáciou. Určite sa pozrieme na niektorých svetovo známych rečníkov a budeme sa snažiť analyzovať ich a vyabstrahovať z ich diel, z ich prezentácií to, čo by nám mohlo byť užitočné, prospešné a čo by sme aj my mohli použiť v našich prezentáciách. No a samozrejme, pokiaľ budete chcieť, tak je pripravená aj videokamera, na ktorú môžete svoju prezentáciu predniesť a získať tak okamžitú spätnú väzbu toho, ako vaša prezentácia vyzerá navonok. Ale samozrejme, niektorí ľudia majú trošku s kamerou problém, takže to bude čisto na vašom osobnom rozhodnutí. Možno za zmienku stojí, aj keď si myslím, že to je trošku zbytočné povedať, že takýto kurz, ktorý vediem, je samozrejme interaktívny. Neočakávajte teda dlhé hodiny, v ktorých budete len sedieť, pozerať sa na PowerPointovú prezentáciu niekde na slajdoch a nič nerobiť. Práve naopak. Moje workshopy sú postavené interaktívne, obsahujú veľa cvičení, otázok, v rámci ktorých sa snažím spoločne s vami prísť na tie základné prvky, ktoré je dôležité dodržiavať v tom, aby vaša prezentácia bola naozaj vynikajúca a aby ste vo svojom reálnom, možno pracovnom živote dosiahli to, že keď ľudia budú odchádzať z vašej prezentácie, tak si povedia, áno, tak to stálo za to. Prečo by ste sa mali rozhodnúť pre spoluprácu so mnou? Nuž, ako som povedal, pracujem s touto témou už viac ako 20 rokov. Takisto môžem povedať, že som asi jediným lektorom a prednášateľom, ktorý má vlastný videokanál, YouTube kanál, kde uverejňujem aj bezplatné videopríspevky, ktoré sa zaoberajú problematikou prezentačných zručností, retoriky a komunikácie. Okrem toho, opäť asi ako jediný na Slovensku, som autorom zatiaľ pravdepodobne najrozsiahlejšieho video online kurzu prezentačných zručností. Takže pokiaľ by fyzická prítomnosť pre vás na kurze nebola úplne to práve orechové a dávate prednosť skôr takémuto online virtuálnemu vzdelávaniu, tak takisto je tu možnosť, ktorú som si pre vás pripravil. Pokiaľ sa teda rozhodnete zúčastniť sa kurzu prezentačné zručnosti, retorika a komunikácia, tak sa určite budem na vás tešiť a všetky termíny k tomuto kurzu nájdete pod týmto videom. To je zatiaľ z mojej strany všetko.
Verím, že sa stretneme niekedy v kurze a verím, že všetko to, čo sa tam naučíte, vám pomôže pri vašom reálnom živote s prezentačnými zručnosťami a retorikou. No a zatiaľ vám držím palce v čomkoľvek, čo robíte. Majte sa!